Jedným z najväčších lákadiel tohto bytu je lokalita. Vítajte na terase, na Humenskej ulici, kde ste doslova obklúpení dostupnosťou všetkých služieb. Byt, ktorý vám predstavím, ponúka optimálny priestor pre jednotlivca alebo pár a je po kompletnej novej rekonštrukcii. Byt disponuje jednou plnohodnotnou izbou, kde nájdete dostatok priestoru pre pohodlie a relax. Ďalej tu máme kuchyňu, vybavenú modernými spotrebičmi, kúpeľňu spojenú s toaletou a kumbal hneď vedľa bytu. Tento byt je viac než nehnuteľnosť. Je to potenciálny domov, kde sa môžete cítiť pohodlne a šťastne. Príďte sa pozrieť. Ahojte.